Skôr či neskôr pri výpravách v Minecrafte môžu nastať aj situácie ako je táto. To je bitka toto. Nie! No stačí sa len postaviť a ísť od znova. Ale aspoň dobre, aspoň viem, kde to je približne, hej. Levely som síce strátil, ale veci tam dúfam aspoň ostanú, keď to neodpadol ten zasraný creeper. A z boku, jak taký chudák, 35 levelov. No, presne tak, dajte mi takéto upršané, hnusné počasie. Úplne sa to hodí teraz, ďakujem. Kde to bolo? Počúvaj. Ja si pozriem záznam, ja to mám asi trošku som tu pobehal, ale šťastie mi praje, našiel som to všetko. Mám potion, OK. No ale tie levely som strátil, dobre, vieš čo? Idem si aspoň po tú kožu. Nice, počkej, zoberiem si vlnu, nech si môžem pospať, keď budem akože chcieť spať. A prší. Zle mi už je z toho, OK. A iba prší. No. Ďalšie kravy, krása. No po chvíľke blúdení po Minecraftovom svete som objavil teda dedinu. Aha, dedinka. A rozhodol som sa u nich na chvíľu ukryť, vyspať sa, nabrať sily a pokúsil som sa urobiť aj jednu nečakanú vec, ktorá neviem prečo nevyšla, nechápem jak to funguje, ale nevyšlo to, čiže hej, sledujte. No tu je kráv. Pochočím si koňa, skúsim to, daj mi to sem. Dobre. Lebo tak nebudem mať koňa, no. Ale ja chcem mať koňa. No a tu som potom zadrel toto, prosím pekne. Chaloši, crafting table potrebujem. To som mu nedal zlaté jablko. Super. Keďže môjim hlavným cieľom bolo získať knižnice na enchantovanie, že by som mal väčšie levely, tak som tu vyskúšal, že koľko ich vlastne mám. Vykráčil som si knižnice a zistil som, že ich není dostatočné množstvo. Tak to není bohviečo toto. Ešte potrebujem sugarcane. Kde som to potom začal počítať, jak najväčší pán. Enchanting table a to sú, že raz, dva, nie. Že tuto je a to je, že raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, čiže 14 asi potrebujem až. Dobre, čiže tu je väčší problém, ten sugarcane asi jak koža. Som sa vydal na cestu za cukrovou trstinou. Tak som si nejaké nafarmil. Ukázal som, že ako sa skáče parkour, prosím pekne. Nafarmil som si nejaké kravy. Podielil som sa o brutálne relevantnú informáciu. Dneska som na obed vral hryby. Dobre, dajte mi loď. Dobre, mám nápad. Zasadím tie sugarcany tam pri tej vode. Trochu si počillujem. Taký malý provizorný kemp si tu urobím, hej. Okej, 5 peci. Zasadím tie sugarcany tam pri tej vode. Dúfam, že čo najskôr vyrastú. Trochu si počillujem. Nie! Ja som dement! Do prdele. Dobre, nevadí, uvidím, čo z toho bude, hej. 10? To je celkom dobré. Tam je ešte nejaký sugarcane. Idem si pre ten. Už tam je zombik? Sa mi nepáči. No, okej. Ja si to zasadím. Tak. To je čo? Tu môžem slopať? Koľko steakov? To furt nevyrastlo. To začína srať. Poďme zatiaľ niekam na výpravu. Nič viac? Slabota. Nikde žiadny sugarcane. No, zatiaľ mi toto moje vyrastú. Nechcem ísť bardzo ďaleko, že by som sa nestratil. Ďalší. Zoberiem ešte drevo. Nech mám drevo. Nádhera. Dobre, a idem teraz jak. Uvidíme, že aká je moja koordinácia. Mal by som to zvládnuť. Bez problémov. No teraz ale seriózne, kde to bolo? Nefunguje na to bone meal. Ktorý nemám. Boom. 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 Presne 14. Aha, na to. Aha, tak nie. Až teraz.
14. Dobre, vyspím sa a vrátim sa naspäť. Musím sa pozrieť, že aké to sú súradnice. Že aké to sú súradnice, lebo si nepamätám. No to nebude trvať dlho. Čo, 5 minút pôjdem? Už tam je zasnežený biom, to som ja. Tu rastie sugarcane, OK. Ja si to vezmem. A enchantovanie bude tu. Alebo ne, nebude to tu, bude to tam. Nebude to tu, OK. Za chvíľu sa mi minie celý krompač. Teraz čo, jak to spravím? Daj mi toto. Sharpness 4. Nie je tam 3 cinka, to sa mi nepáči. Či tam nie je 3 cinka. Teraz tu je 3 cinka, áno. To bude enchantovanie. Nerob, že sa mi reálne za chvíľu zničí diamantový krompač. Ach jaj. No, môže byť. Toľko dobre. Nech sa robí smoker. To je dobre na XPčka, lebo to rýchlo vypeká hento, ne? Jedlo. Kebyže tu robím ďalšiu farmu so zemiakami a toto si vypekám, alebo daco. Že mám tu zemiaky a ja chcem levely, čiže... Čiže hej, a po veľmi zdlhavom procese ťaženia tejto hory som si užil teda sunset. Neviem, jak sa robí screenshot. Išiel som sa vyspať a ráno som prosím pekne urobil túto geniálnu vec. Áno, a o pár ďalších chvíľ dlhého prestávania terénu môžete počuť nadšenie v mojom hlase a pyšnosť na svoju osobu. Počkaj, ja som nemal spaliť všetky tie zemiaky, čo? Ajajaj. Nie, a z toho ide dosť XPčok. Shit! Paráda. Ach jaj. Ja mám ešte dajaké. Zemiak. Dajte mi zemiak. No tak. Ne, ja som kokot. Nemyslíš vážne? Tu som teda odbehol ku svojim dedinským kamarátom ich žadoniť o krumple, prosím pekne. Potrebujem zemiaky, chlapci. Dajte mi zemiak. Wow, pekne rapavé prasa. Doslova jeden zemiak potrebujem. Jeden zasraný zemiak. Prečo so mnou nechcú obchodovať? A serte si. Beetroot. Áno, a ako môžete vidieť, aj takáto náročná môže byť cesta za tak stupidnými vecami, ako je sugarcane. Treba mi tie XPčka, v ďalších dieloch som to vybavil. Najväčším spôsobom, keď chcete vidieť ako a prečo a jak a kedy, tak sledujte tento kanál a dajte mi pol roka, kým to zostriham a užite si zvyšok dňa.